Dobrý deň, vy ste preukázali veľkú trpezlivosť, že v takto pokročilej dobe tu ešte sedíte v sále a neužívate si vonku pekného počasia. A preto i ja dneska som toto rada ocenila tým, že budem stručná. A ja som to povedala trošku lifestyleovo, nemám ani jeden graf a tých čísel tiež moc nemám. Tak by som vám povedala iba také 3 príbehy, ktoré majú niečo spoločné a to, čo majú spoločné, si povieme na záver. Príbeh prvý. Investor. Je to jedna z prvých spomienok, ktoré mám, keď som nastúpila do AKAD pred 16 rokmi. A volal mi pán dosť podesene a hovoril, dobrý deň, ja bych ako sa potrebovala poradiť, mohla by ste mi nejak pomôcť. Víte, mne volali. Mne volali a nabízeli mi investice, ale zainvestuj s náma, tady ako 50% výnos, skvělá firma, máme tip jenom pro tebe. A já jsem řekl, ne, děkuji, přeci jako vás neznám. No oni volali po druhé za měsíc. Ale zainvestoval si? Ne, my víme, přišel si o 70%, protože to byl skvělý tip. Ale ještě tady máme jednu nabídku. No, odmietli po druhé, ale třikrát už nie. No a uzavřel to tím, že no a když mi volali po třetí, tak co jsem měl dělat, jako tak jsem jim poslal $100,000. A ako 16 rokov späť $100,000 bolo ešte trošku viacej, než je $100,000 dneska. A ja som zostala trošku šokovaná, že 3 telefonáty, práca čistého času, včetne vyhľadávania telefónneho čísla hodina a ten investor proste zainvestoval a ten zjavne podvodník tak prišiel k $100,000. Včera zrovna na konferencii kolega Fero, ktorý má furt niečo s peniazmi blog, tak spomínal ako trošku podobnú príhodu, vlastne, že sa snažil spraviť taký sociálny experiment. A ten experiment spočíval v tom, že si požičal Porsche, pretože jeho syn má veľmi rád auta, že ho prevezie, ale povedal si, tak skúsim to Porsche nejak využiť a natočil video. A to video takéto, asi si všetci viete predstaviť, aké ako z 0 na milión eur za rok. Ako, chceš vedieť ako? Kúp si môj kurz, nebuď žebrák. A tým, že robí hodne finančné vzdelávanie, tak prestrih a za týchto, neviem, 40-50 sekúnd pekných obrázkov z Porsche, tak dal aj vysvetlenie. Pozor, presne toto robia tí podvodníci, čo sa ťa snažia, ako veľmi rýchlo teraz máš ako z 0 na milión a je to super a jak to neskúsiš, tak nada a asi viete všetci, na ktoré videá teraz narážam a vlastne ani nečakal, aký to bude mať efekt. Myslel si, že nejakí ľudia mu poďakujú, ďakujem, že upozorňuješ na podvodníkov a namiesto toho začal dostávať stovky správ, pretože drtivá väčšina ľudí skončila u toho nebuď žebrák a začali si pýtať, kde sa dá kúpiť ten kurz vzdelávací, ako sa teda naučím za rok si zarobiť milión eur. Proste akože ani to nedopozerali. Celé to malo 70 sekúnd a oni skončili na tých prvých 30-40. No tak to bol stále ten prvý príbeh. Druhý príbeh Švédsko. My sme pred 2 rokmi boli na jednaní s kolegami zo Švédska. Bolo to jedno z najzaujímavejších jednaní, aké som vôbec kedy za tých 16 rokov mala. Pretože sme vlastne s kolegami sa iba bavili veľmi ako jednoducho o tom, ste sa stretnú dve asociácie fondové a rozprávame sa o tom, čo ako funguje u nás, u nich, aké sú novinky. No a teraz to Švédsko je ako hodne populárne. Financial Times článok 3-4 týždne späť, aký majú najlepší kapitálový trh, ale aj tie 2 roky späť my sme to tak úplne nevedeli. Ešte to nebolo také populárne. No a kolegovia, keď sme si vymieniali nejaké dáta, tak povedali, u nás investuje do fondov 90% dospelých. A to sa bude akože úplne všetkých dospelých, ako áno, 90% všetkých dospelých a mysleli sme si, že nám tá sanica ako nemôže už klesnúť nižšie. A kolegovia zo Švédska dodali, no a 70% detí do 18 rokov má investičný účet, kde im investujú rodičia. Takže v podstate drtivá väčšina populácie si tam investuje. No a to, čo bolo pre nás zásadné, je, my sme sa ich pýtali, jak ste sa k tomu dostali? Ako sa k tomu ako dostane, toko každý dostal od štátu ten účet zdarma. A kolegovia práve nám vysvetlili celkom peknú vec a to, že
zhruba v 80. rokoch, niekdy koncom 80. rokov, prišiel štát s nejakou hrozne drobnou daňovou výhodou. Nejaký daňový odečet vo výške, ja neviem, či to je 10 alebo 100 eur teraz mesačne. A ľudia, keď si to zainvestovali, tak si toto mohli odčítať z daní. Takže takáto relatívne malá daňová úľava v takej relatívne bohatej krajine ako Švédsko. Ale za tých 30 rokov sa dostali na 90% dospelej populácie a 70% detí. Som úplne malá ako husí kúži, keď som si predstavila, že vlastne v 18 tak tí 18-roční Švédi tak vstupujú si vlastne do toho dospelého života. Každý má na účte v prepočte 1 000 000 českých korún na investičnom účte. A vlastne už vidia od tých rodičov investovať je úplne normálne a zároveň majú už v podstate zainvestované a len v tom prirodzene pokračujú. No a to bolo ako hodne šokujúce. A hodne zaujímavá vec, ako hovorím, možno ešte v dobe, kedy ako u nás sa o takýchto veciach moc nevedelo. Teraz o to Švédsku sa už fakt rozpráva, ale proste to, ako sa tam dostali, bolo hodne inšpirujúce. No a tým sa dostávam k tretej príhode. Ja som si ju pracovne nazvala Deep a je stará asi 2 dní. A klasický telefonát od novinárov. Dobrý deň, pani Brodaný, bychom se vás chtěli zeptat na... A tentokrát bolo otázkou, proč ten DIP jako lidi nezajímá. DIP ako dlhodobý investičný produkt, tá nová súčasť tretieho penzijného piliera. A ja som nezajímá. No, ako jenom 20 000 těch DIPů, zhruba 20 000 ich ako otevřelo. A my teraz ako robíme nejaké štatistiky, ktoré budú zverejnené koncom tohoto alebo niekedy v priebehu budúceho týždňa, ale zhruba okolo tých 20 000 je tak ako veľmi relevantné číslo. A ja som teraz ako zostala zarazená, že niečo takéto sa ako vníma ako neúspech alebo nezájem tých ľudí. A tak keď som si to nejak ako zasadzovala do kontextu a snažila som sa im vysvetliť, DIP sa prijal úplne posledné dni prosince. DIP sa vlastne, kým sa nastavia všetky systémy účetní, kým zamestnávatele to nejak objavia, zaradia do svojich plánov, kým proste tie veľké banky, tie molochy, kde sa ani farba dverí nemôže zmeniť bez toho, nech sa na to zíde komisia, tak kým si to tie zavedú do svojich procesov a kým toto všetko ako prebehne, a že proste i napriek tomuto všetkému za 3 mesiace 20 000 ľudí si proste našlo čas, otvoril sa ten dlhodobý investičný produkt, alebo teda ako investičný účet v rámci tretieho piliera. No a tu sa dostávam k tomu pojitku, ktoré som vám chcela dneska len tak v krátkosti takto neskoro povedať. A ja si to definujem ako dôležitosť trpezlivosti. Proste i ten investor na začiatku, a či už videl to video z Porsche, alebo či reagoval na telefonát, proste nevydržal, nemal tú trpezlivosť, aby si niečo zistil, aby proste len dopozeral to blbé video a venoval tomu treba zo 30 sekúnd viacej, ale zrazu tam bolo takéto hlavne rýchlo. Tí Švédi, tam ten ich extrémne dobre fungujúci kapitálový trh, vlastne ako taký, to by mohol byť nejaký náš vzor, tak oni sa nedostali na tých 90% dospelej populácie a 70% detí tým, že tak teraz si rýchlo si tu niečo príjmeme. Ale postupnými krokmi, ako úplne malinkatou daňovou výhodou sa tam tí ľudia dostali k tomu, že najprv ich tam bolo pár tisíc, potom pár 100 000 a zrazu pár miliónov, ale nebolo to zo dňa na deň. A to vlastne sa dostal aj k tomu DIPu, ktorý vlastne nie je nič iné ako inšpirácia týchto švédskych investičných účtov. Že proste malinkatá daňová výhoda, ktorá ale môže mať za x rokov obrovské dopady. Ak vydržíme, ak budeme trpezliví, ak sa budeme stále snažiť ten DIP zlepšovať, tak ja verím, že vlastne tou trpezlivosťou, tými postupnými krokmi sa dostaneme k tomu, že keď si tu budeme sedieť za odhadom, koľko tomu dáme, 15 rokov, 20, tak i my budeme môcť povedať, že u nás má zainvestované toľko a toľko percent dospelej populácie. Keby to bolo 50, tak myslím, že vlastne všetci si môžeme pogratulovať. A že vlastne, ak som dneska chcela niečo povedať, tak tých čísel tam moc nebolo, okrem tých drobných percent zo Švédska, ale že vy ste preukázali obrovskú trpezlivosť, že ste to tu vydržali dneska až do tejto neskorej hodiny
A ja dúfam, že tá trpezlivosť nám ako trhu, nám ako investorom a nám ako Českej republike prinesie to, že raz o nás niekde budú rozprávať a oni boli u toho, keď ten český kapitálový trh sa štartoval tak, aby fungoval super. Takže toľko ako obrovská miera pozitivizmu. Moc ďakujem za pozornosť a keby ste mali nejaké otázky, tak ja sa tu niekde budem motať. Díky. Tak děkujeme za přednášku. Dalším přednášejícím je rodák ze Sicílie. Jehož příjmení mi díky mému ráčkování a neznalosti italštiny dělá velké problémy, tak se neuležte, prosím. Pan Angelo Burgarello.